Nachádzam sa pred ústavom na výkon väzby v Banskej Bystrici. Zatiaľ, čo cez Slovensko prešli tisíce nelegálnych migrantov, ktorí predstavujú obrovskú bezpečnostnú hrozbu pre celú Európu, za týmito múrmi už 7. mesiac izolovane sedí Slovenka obvinená z terorizmu. Počujete dobre. A to len preto, že na rozdiel od prevažnej väčšiny nelegálnych ekonomických migrantov utekala pred vojnou a vrátila sa zo Sýrie domov. Pozeráte sa na pani Renátu, ktorú pred 7 mesiacmi policajné komando Štefana Hamrana priviezlo na Slovensko zo Sýrie aj s jej 2 deťmi. Po vstupe na palubu vládneho špeciálu, o ktorom si myslela, že ju dostane do bezpečia, si vyslúžila obvinenie za podporu terorizmu. Ako upozornil reportér televízie Joj Rastislav Stríško, matku oddelili od detí, deti rozdelili. Chlapca zavreli do polepšovne a malú dcéru strčili do detského domova. Pani Renáte hrozí 25-ročný trest až do životie. My sme neboli nadšení, že taká osoba sa na územie Slovenskej republiky privezie aj s rodinou, ale samozrejme chápeme, je to občan Slovenskej republiky. Celý tento príbeh sa stal len preto, že mladá žena sa zamilovala do egyptského lekára, ktorý odišiel za lekárskou praxou do Sýrie. Manželka Renáta a deti ho nasledovali. Keď však na vlastnej koži pocítil zverstvá Islamského štátu, rozhodli sa z vojnovej zóny utiecť. Na úteku ich chytili. Lekár skončil v tamojšej islamistickej base, Slovenka s deťmi v utečeneckom tábore. Po vyše 4-ročných peripetiách sa im podarilo v rámci repatriácie z vojnového štátu vrátiť na Slovensko. Namiesto pokoja tu však našli trest v podobe rozdelenia rodiny a obvinenia z terorizmu. O tom, čo s rodinou a samotnou Renátou bude ďalej, musí rozhodnúť súd. Toto je exemplárny príklad, ako sa Slovenská republika na jednej strane stará o svojich občanov v núdzi a na strane druhej, ako sa stavia k riešeniu migračnej krízy. Toto sú nie len že 2 rozličné metre, ale 2 rozličné kilometre. Neexistuje totiž, aby štát strčil do basy vlastnú občianku, o ktorej vie všetko, ale na základe dohadov ju obvinil z terorizmu. Pritom zatiaľ sa po našej krajine a celej Európskej únii voľne potuluje už viac ako 40 000 migrantov z tretích krajín, o ktorých nevieme absolútne nič. Nevieme, odkiaľ prišli, čo robili, aké sú ich pohnútky a koľko z nich vlastne môže byť skutočnou bezpečnostnou hrozbou pre nás všetkých. Silný štát dokáže ochrániť svoje hranice a naplniť tak rozhodnutie svojich občanov, kto na jeho území môže a kto nemôže byť. Silný štát nedovolí, aby jeho občania trpeli nelegálnou migráciou a čakal, že to zaňho vyrieši niekto iný.